Čau, ja som Peťo a toto je séria videí o tom, ako, prečo a na čo sa posúva graf kvadratickej funkcie. Prečo tu je stromček nakreslený? Možno dáva tušiť, že budeme skúmať rez toho stromu. Toto tu konkrétne je rez brezov. A každý dobre vie, že rez stromom má nejaké letokruhy. Tu na ich až tak dobre nevidno. Ja ich skúsim možno, že fixkou nejak znázorniť, aby ich bolo lepšie na zázname vidno. Tu som nakreslil 4. No a áno, strom nerastie v ideálnych podmienkách. Niekde sú tie letokruhy hustejšie na seba, niekde sú redšie na seba, tak kvôli teplu. No a čo je ale zaujímavé pozorovať, je, že tie letokruhy sú plus minus vždycky rovnako široké v istej chvíli. Čiže môžeme povedať, že to množstvo, čo sa týka polomeru, keď zoberieme polomer, nakreslíme si stred a urobíme polomer, tak ten prírastok na polomere je každým rokom v zásade, môžeme povedať, rovnaký alebo konštantný. Takže z tohto môžeme vychádzať pri skúmaní kvadratickej funkcie. A prečo práve rez stromom a kvadratická funkcia? No lebo to dokonale súvisí. Aký je vzorec na výpočet obsahu kruhu? Ja to tu napíšem. No, πr na druhu. To znamená nejaká konštanta π krát polomer na druhu. A to na druhu, to je presne kvadratický vzťah. Inak povedané štvorcový vzťah. Viac o kvadratickej funkcii mám v inej sérii videí, takže odporúčam v mabáku kliknúť práve na kvadratickú funkciu a pozrieť sa, ako sa to skúma a báda. Ja teraz ukážem posuny grafov na základe pozorovania tohto rezu stromu. Že čo sa z toho dá vydedukovať vo vzťahu k tým posunom? Tak poďme na to. Prvá vec, čo musíme spraviť, je nakresliť si danú situáciu. Takže situácia bude nasledovná. Budem vychádzať stále z plochy tohto rezu stromu. Takže máme, nazvime ho povedzme prípad 1. Prípad 1, keby sme strom zrezali úplne na začiatku, čo je akože trošku nereálne, lebo však klíčik a takéto veci, ale hypoteticky, čisto matematicky. Takže máme strom, ktorý vyzerá takto. Dajme si ho trošku väčší. Vyzerá takto. A on má nejaký polomer, samozrejme. Nejaké R-ko. Takže to je prípad 1. A to R-ko, povedzme, že má polomer 1. Napríklad. Hej. Z matematického hľadiska je jedno, či to sú centimetre, metre, kilometre alebo nejaké iné číslo. My si toto základné číslo položme ako jednotku, aby sa nám dobre potom odrážalo pri skúmaní ďalej. V prípade 2 to povedzme je druhý rok. Hej, prípad 1 bol prvý rok, prípad 2 bol druhý rok. A povedzme, že ten strom nerežeme, že mu neubližujeme, ale že ho meriame nejakým prístrojom a zistíme jeho polomer. A potom popri tom si kreslíme tento krásny nákres tu. Takže v prípade 2 sme zistili, že pôvodný polomer v tom strede ostal a pribudol nový. A aký? Tak ak sme tu namerali polomer 1, tak ten druhý prírastok bude tiež o jednotku na polomer a okolo toho urobíme samozrejme kruh. Nie je to úplne dokonalý kruh, je to len náčrt. Takže teraz je polomer 1 plus 1 bude 2. Všakže, čo v prípade 3? Prípad 3 dáva tušiť, že ten základný polomer, ktorý bol 1, ten nový polomer, ktorý sa zväčšil o ďalšiu jednotku, bude o nový polomer zväčšený, teda o ďalšiu jednotku. Čiže, ak toto bola jednotka, zväčšíme, ten nákres úplne nesedí tak celkom, ako by sme chceli, o ďalšiu jednotku a zväčšíme o ďalšiu jednotku. Čiže celkový polomer bude 3. No a takto by sme pokračovali zrejme ďalej, až kým by strom nevyschol. Prípad 4,
a tak ďalej. Takže môžeme teraz dedukovať, že prípad 1 má polomer R1. Prípad 2 má polomer R bude 2, to je tá 1 plus 1. V prípade 3 má polomer 1 plus 1 plus 1, čiže 3. V prípade 4 polomer bude asi 4. A pýtame sa, koľko bude mať polomer, ten strom, v prípade X. No, napísal som to dosť škaredo, dám si viac záležať. Prípad X. No, R-ko bude vlastne X-ko. OK, tak R je X. No, takže my vieme pre každý ten rok, čo sú vlastne tie naše prípady tu dole, predpovedať, akú plochu asi bude mať rez toho stromu. No a tá plocha sa počíta pomocou známeho vzorca. V prípade 1 je to pi krát 1 na druhu. V prípade 2 pi krát 2 na druhu. V prípade 3 pi krát 3 na druhu. Potom máme pi krát 4 na druhu. A v prípade x to bude pi krát r na druhu, ale keďže to r-ko je teraz x-kom, tak ten vzorec bude v zásade pi krát x na druhu. Takže to je náš vzorec všeobecný, ktorý hovorí pre ľubovoľný prípad, ako bude mať plochu ten rez toho stromu. No a to samozrejme môžeme dať akože y, lebo na y-ovú os ideme tú plochu toho rezu, stromu, znázorňovať. Čiže viac menej máme aj tabuľku, ale poďme ju skúsiť ešte nejakým spôsobom zjednotiť. Takže tu na hore ju obchám. Čiže horný riadok tabuľky budú prípady. Prípad číslo 1, prípad číslo 2, prípad číslo 3, prípad číslo 4 až prípad číslo x. Takže to, čo je kvadratickou funkciou v tomto prípade, je práve tá plocha. Lebo keď hovoríme z latinčiny alebo gréčtiny, už celkom moja hlava si nepamätá túto podrobnosť, to už zistíš ty samozrejme. Ale z jedného z týchto dvoch jazykov, keď hovoríme o niečom, čo je kvadratické, tak hovoríme, že niečo štvorcové. A plocha, povedzme tejto kocky, tá kvadratúra znamená, že to je 3x3, teda tej jednej strany, plocha jednej steny kocky. Áno? Čiže 3x3 je 3 na druhu. To na druhu je vlastne to kvadratické, to štvorcové. A tým pádom môžeme aj kruh pokladať za kvadratickú zmenu alebo za kvadratickú funkciu alebo zmenu jeho plochy za kvadratickú zmenu, lebo tam máme to na druhu. Ten štvorec skrytý, vynásobený tou konštantou pi. Takže v druhom riadku tabuľky bude plocha toho rezu, áno? Alebo toho kmeňa. Takže v prvom prípade to je pi krát 1 na druhu, v druhom pi krát 2 na druhu, v treťom pi krát 3 na druhu, v štvrtom pi krát 4 na druhu a v xtom pi krát x na druhu. To je vlastne y-ko. Hej, to budeme dávať na y-ovú os.